Mám rád tie chvíle, keď noc je mladá. Ja viem. Na na. Mám rád tie chvíle, keď noc je mladá. Žiadne ríze. Ja viem. Jaký rízek? Ja mám rízek. Veď viem. Na sebe nosím šezem. Ja, že to je misia. Ale to sme len kúpili Intel. Wow. Tak to idem. Ideme kúpiť Intel, informácie. Počúvaj, ja to dám na normál pre istotu. Dobre. Súhlasím s tvojim nápadom. Mačo, on vyzerá Deathstroke. Trošku verovalo. Deathstroke. Aha, ešte máte najlepšie, že ešte vôbec sme nepoužili ten... Ten... Offroad. Nikto ho nepoužíva. Prečo tu zostávam šmíklad? Aha, možno som ti prostel pneumatiky teda, čo? That is the way you have to go! 2 km som si skrátil. Your motorcycle does not know the way. Nie, ja som vyletel z cesty. Ty kokos, Ruska, zdravstvujte, asi Mr. Here Comes. Zdravstvujte, hey, come. Oh, nie, to je to tá misia. Son of Gun, teda bitch. Jaká? To je to tá misia. Ktorá? Skús byť stealthy, okej? Okay? A tak tu najde stealth. Ty už odhalil, nie? Si Martin Kašák proste, skús byť stealthy, on necelých ani 0,5 sekúnd proste, neskôr. Už o ňom vedia. Tak to zatiaľ to vyzerá ľahko, zatiaľ. To nebude ľahko, veľmi. Tak ja to rašnem. Ďakujem, že ma obraníš, fakt, mi tu lezu zo zadu. No ťa nemôžem. Ty ma máš práve že brániť, vieš? Hej, mi to nepíše, že... Že bráni toho Luba Frosty, o mne, Maťo mne good to know, mi tam píše, že take out the agent. No. A mne píše, že got to stars. Čiže ma máš chrániť, aby som sa dostal k tým starsom a neliezol mi to do budovy, keď ja zabijam tých v budove. Ja si poďme snipiť brokovnicou. Však zhore snajperku! Takže skapi nám, Sky ma zabil. Neškaj ma zabil. On niekde hore bude. Maťo, počkaj ma sa niekde zabíja, netuším, že kde. Počúvaj, tu je. Nezaujímalo ťa ani, že zrazu tam ľahali na zem, kde to ty, čo si ich mal zabíjať. No. A Maťa, čo tu vlastne nemohol kradnúť? My máme zachrániť nejakého chlapa. Že toto, čo som ho zachránil, že so much for intelligence gathering. Ty už sa zachránil, môžeš ísť preč? Hej, len ho teraz berem von. Mám padák. Nemám. Ja ma zabijú ešte. Máte skúsi stealth, ale vážne. Teraz vážne. Jo, ty spider sense, zberiem si pištoľ, kúra idem na to ja. Tu mám supresor. Počkaj. Vieš, prečo si nás počím? No, oni sa pozerajú. Aha. Beriem si toho vľavo. So much for stealth. Oh. Prečo si u mňa? Lebo to chcem byť u teba. Prečo mi píšeš, Liv? Lebo tu nemáš byť. A prečo nie? Lebo keď to pôjde dole, tak keď už ten časovač pôjde dole, na nulu, to failneme kvôli tebe. No prečo kvôli mne, však ja som bezchybný. Si nič neurobil, nie, ale si prišiel tu ku mne. O, poďme sa na helikoptera. Prvá tu je jak veľa. A čo si vôbec nevieš, ty si hrozne lamak. Ale ma to spadlo tu hore, ale nechcem byť hore, aj keď tu mám byť, ale...
Niečo vybuchlo? Čože? A však to ja. Ty... Ty kokos. Jeho kopla elektrina. Easy. Máte už chod za ním. Ja už tu. Tak ja už jdu jako. Za ním. Get... Uvaj, na unicorn. Skapti dole. Pani helikoptéra. Pani helikoptéra. To som povedal pani policajti, ale... Tam je pani helikoptéra. Tam je pani helikoptéra. Chcel by to ešte nejaká, nejakého pána helikoptéra. Pán heli... Maťo, pozor, beží za tebou jeden z zadných schod. Som ho nechcel zabiť. On beží z druhej strany. No však. Z druhej strany, kde spadol do diery. Helikoptera ďalšia, že? Zbranie, keď toho mŕtvého vojaka vystrelila a tá strela mi prešla rovno vedľa hlavy. Skap. Ale nedostal som hlavu našťastie. Musíš tam dať dead count, ale musí byť tvoj. Na čo mi taká vedieť, čo ty zamieráš? Čaká to najviac. Ke. Tam! Tam mierky! Neplendy za 5, plánovať a my a začína plánovať. Maťo, akože vieš čo, ja by som chcel trafiť tých krpočov za tebou idú, ale ono mi to proste automaticky mierí na auto. Prečo máš automatické mierenie, tým bug? Lebo tým homing launcher, či jak sa to volá. Ďakujem ako za pomoc. Snaha sa cení, doufejme. Snaha. Puta madre! Jaká vor? Jaká vor? Jaký vor? Netuším. Už môžem ísť? Môžem už odísť? Už môžeš ísť dole a pomôcť mi. A... Máte už čo nás zabil po ceste. Nie, ja som spadol! Máte nie! Máme ešte jeden život. Dávaj. Vyvete vrak. Maťo, on nemá dvere, ho zabijú. On je invincible, vieš. Taký Igor Sidor. Maťo, mal si odbočiť. Nemal. Mal. Nemal. Mal. Nemal. Tu máš odbočku. Ti Martin Kačmar. Tu na nás nedostanú. Iba že by, hej. Hej, nigga, you got pranked. Aj mi to vyšlo. Maťo, si hrozný vodič. Hej, viem. Všetko nezatača. No, OK. Už máme len jednu dvere. Dvoje. Lebo aj kufor sa ráta ako dvere. Môžeme letiť? Kufor? Dva? Ne. Čakáme až vyhodí mission failed. Ešte aký hviezdičky? Som dostal jedno Lestera. Bo Maťa, som preletil nad tým, nad hviezdičky, nemám 4 hviezdičky. What the hell happened to you? GTAčko. O, sa rozbijem. O hviezdicu. Počúvaj, ja mám najlepšie facility preca. Chytia ma hneď pri hviezdici. Čiže môžem ísť. Shit. Nechcem akože byť zlý na vás, ale ja si myslím, že... Fuck. Maťo. Brozdi. Frozdi ty nozdri. User in your channel timed out. User in your channel timed out. User entered your channel. Som stlačil malé tlačítko na U3. Wow. A vyplávam. Ale už... Jaže, čo to je za také, vieš, že... Nie, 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 skopem. Jaže, čo to je za kopček na U3 a ja som ho stlačil a vyplú to router. Martin Kažmar. Ale už to asi nebude, už asi ani napájaj. Mňa to napájalo do singlaču.
Ok, lidé. Ok, tady zase Pepa z Čech. Pepa z Depa. Pepa z Depa. Tady to už ukončíme, Pepa z Depu. Jaký hečo jsem na tom kamionovém driverovi nastup. Tady to už ukončíme, jo. Bude to dobrý, jo. Čau.